vidíte na tejto zbierke rodiny Kraskovi, tak sú naozaj kroje z rôzneho časového obdobia, je tu veľa naozaj historických kúskov. Každý ten kroj z hoci ktorého regiónu má svoje pravidlá odievania, čiže tam sa musí dbať na zapínanie, na to kombinácia tých jednotlivých súčastí, že nemôže si obliecť pracovné sukne so sviatočným kabátikom. Na sebe má spodnice nevidíme, ale na sebe má potom klasický sukňa, zástera, lajblík a blúzka, teda oplecko alebo proste rukavce, ako sa to volá. A potom prichádzajú rôzne detailné súčiastky. To je napríklad tento zdobený pás, to sa volá krajec a potom sa ešte zakladal, a to malo tiež presné založenie, kosička, taká dlhá šatka, ktorá má potom na druhej strane a ozdobné konce, ktoré sa takisto presne založili tak, ako sa to tam v tej ktorej dedine nosilo. Niekedy bolo ťažké zohnať kompletný kroj tak z nejakej obce, ale veľmi pekný bol z 19. storočia, keď sme išli ďalej a pokiaľ dali sme si inzerát alebo niektoré staré babky nás ohlasovali, lebo nás poznali. Týchto krojov kompletných máme 60, vyše 60. Mám vnúčku, 13-ročnú, Pavlinku, tak tá tancuje v Nitre, takže dúfam, že už niekoľko krojov sme jej darovali, tak dúfam, že bude pokračovať.